V dôstojníckom pavilóne sa konalo ocenenie najlepších pedagógov materských a základných škôl v našom meste. Za príkladnú starostlivosť o výchovu a vzdelávanie detí im poďakoval primátor mesta a ďalší zástupcovia samosprávy. Medzi ocenenými bola Kubica Lívia, učiteľka biológie a telesnej výchovy v základnej škole na Ötvešovej ulici. Vo svojej práci sa riadi krédom, že telesná výchova je základom vytvorenia zdravej životosprávy a životného štýlu. V tomto duchu vychováva a pripravuje svojich žiakov na rôzne súťaže. Jej zverenci dosahujú pekné športové výsledky vo volejbale a na atletických súťažiach na okresnej aj krajskej úrovni. Varga Rouža pôsobí na prvom stupni v základnej škole na Ötvešovej ulici. Bohaté odborné skúsenosti odovzdáva aj poslucháčom Univerzity Jána Šejho, ktorí sa každoročne zúčastňujú absolventskej praxe na škole. Varga Rouža dbá, aby si žiaci správne osvojili materinský jazyk a starali sa o zachovávanie tradícií. Počas 23 rokov jej žiaci vždy postúpili do celoštátneho kola recitačnej súťaže. Sakal Kristina je učiteľkou matematiky a fyziky v základnej škole na ulici Práce. Výsledky žiakov na okresných a krajských kolách fyzikálnej a technickej olympiády vypovedajú o jej odbornosti. Pri výučbe fyziky kladie veľký dôraz na praktickú časť, veľakrát robí odborné pokusy na hodinách, čím približuje a zatraktívňuje deťom tento predmet. Beke Agnes je učiteľkou prvého stupňa a nemeckého jazyka v základnej škole na ulici Práce. Veľký dôraz kladie na vytvorenie pozitívnej a rodinnej atmosféry medzi deťmi i vo vzťahu k rodičom. Pedagogická nadanosť a vynaliezavosť jej pomáha pri správnom riešení výchovných situácií. Gášpár Ester vzdeláva deti na prvom stupni v základnej škole Móra Jókaiho. Obetavou prácou objavuje talentovaných žiakov a vedie krúžok ľudového tanca. Úspešne pripravuje svojich zverencov na jazykové a literárno-recitačné súťaže. Už aj v tomto školskom roku preukázala pozoruhodné výsledky, keďže so svojou žiačkou bude reprezentovať školu na celoštátnej súťaži Pekná maďarská reč. Šuti Rozália je učiteľkou slovenského jazyka a občianskej náuky v základnej škole Móra Jókaiho. Je odborníčkou v oblasti vzdelávania detí v slovenskom jazyku a literatúre. Pravidelne a úspešne pripravuje svojich žiakov na súťaže zo slovenského jazyka Dobré slovo a Poznaj slovenskú reč. Beata Cajsová pracuje v základnej škole na Pohraničnej ulici. Vo vyučovaní uplatňuje princípy hry, vzájomnej komunikácie, individuálneho prístupu k žiakom a vedie ich k tímovej práci a kooperatívnemu učeniu. Žiakov pripravuje na literárne a výtvarné súťaže i dramatické vystúpenia. Pôsobia ako lektorka súťažných tímov v rámci medzinárodnej súťaže Odysea mysle, kreatívne myslenie. Aneta Kamočová učí fyziku v základnej škole Jana Amosa Komenského. Na hodinách je kreatívna a uplatňuje prepojenie tradičných i moderných metód výučby. Aj vďaka tomu sa jej žiaci umiestňujú na popredných miestach v okresných a krajských vedomostných súťažiach. Viera Harmatová už 19 rokov pôsobí v základnej škole Jana Amosa Komenského. Ako dirigentka speveckého zboru Margarétka reprezentuje s deťmi školu na mnohých podujatiach. V tomto školskom roku sa jej žiačka umiestila na prvom mieste v obvodnom kole recitačnej súťaže Hviezdoslavov Kubín. S plným nasadením sa zúčastňuje aj na ostatných projektoch. Vo funkcii predsedničky rady školy pracuje už druhé volebné obdobie. Zuzana Ivancová už niekoľko rokov svoje schopnosti naplno využíva ako zástupkyňa riaditeľky základnej školy na Rozmarinovej ulici. Svoje pedagogické majstrovstvo dokáže pretaviť do výborne vystavaných vyučovacích hodín, mimoškolských aktivít i do citlivého individuálneho pôsobenia na žiakov. Najvýraznejšie úspechy dosiahla skvelou organizáciou významných školských akcií v oblasti ochrany prírody a zdravého životného štýlu a tiež v iných projektoch. Renáta Kubalová sa venuje deťom v základnej škole na Rozmarinovej ulici. Už 10 rokov rozvíja ich talent a osobnosť zaujímavými výtvarnými technikami a postupmi. Jej zverenci sa pravidelne a veľmi úspešne zapájajú do mnohých výtvarných súťaží. Renáta Kubalová je príkladom učiteľa, ktorý vedie žiakov k búraniu akýchkoľvek predsudkov spolunažívaní národnosti a k rozvoju multikultúrneho života. Vágo Dendi pôsobí v základnej umeleckej škole, kde vyučuje hru na klavíri, zobcové flaute a hudobnú náuku. Ako zástupkyňa riaditeľa sa napriek personálnym a priestorovým ťažkostiam usilovala o rozvinutie dovtedy menšieho tanečného odboru, ktorý má dnes 3 pedagogov a 270 žiakov.
Okrem toho pripravuje talentovaných žiakov na regionálne a celoslovenské súťaže a na ďalšie štúdium na strednej a vysokej škole s hudobným zameraním. Zlatica Libajová pôsobí už 25 rokov ako riaditeľka materskej školy na Kapitánovej ulici. Jej pedagogická práca sa vyznačuje flexibilitou, kreativitou a náročnosťou. Plne rozvíja svoju pedagogickú a riadiacu činnosť v rôznych oblastiach, zabezpečuje informatické a multimediálne vybavenie školy, ako aj estetické a podnetné prostredie. Alžbeta Ďuriová je učiteľkou v materskej škole na Lodnej ulici. Svojou prácou napomáha rozvoju detského talentu a so zanietením pripravuje deti na rôzne výtvarné, kultúrne, športové súťaže a podujatia. Svojím partnerským a empatickým prístupom k deťom si vie ľahko získať ich priazeň, za čo jej bývalí škôlkári a ich rodičia aj po rokoch radi prejavujú úctu a uznanie za vykonanú prácu. Beata Rizdorferová dlhé roky pôsobí ako riaditeľka materskej školy na Maďarskej ulici. Medzi jej zrealizované projekty patrí vybudovanie telocvične a zveľaďovanie okolia materskej školy. Pre zdokonaľovanie svojej práce využíva inovatívne prvky a metódy. Deti vedie vo výtvarnom krúžku, rozvíja ich talent, prispieva detskými prácami do rôznych výtvarných súťaží, kde získali už mnoho ocenení. Pivoda Katalín sa venuje deťom v materskej škole na Vodnej ulici. Je spoľahlivá, oddaná svojej pedagogickej práci, rešpektuje hodnoty a k tomu vedie aj svojich zverencov. Okrem iného prispieva k celkovému zveľaďovaniu zovnejška škôlky interiérovými dekoráciami. Úzko spolupracuje s klubom dôchodcov, so základnými školami a zväzom maďarských pedagógov na Slovensku. Aktívne sa podieľa na organizovaní rôznych podujatí. Oceneným pedagogom blahoželáme a do ďalších rokov im prajeme veľa úspechov.